Triednym učiteľom 4. A triedy je pán profesor Petr Kováč. Triedny pán učiteľ Kováč, červená košeľa a okuliare, vždy si ho len a len dobre pamätáme. Pri jeho písomkách sa najlepšie opisuje, preto skoro každý z biológie a chémii maturuje. Všetci sa čudujú, ako to vydržal s nami, každý iný učiteľ by bol už dávno nezamestnaný. On má však nervy zo železa, nahnevať sa len tak ľahko nedá. Nepotrebuje knihy, všetko vie z hlavy, vzorce sype záradom bez väčšej námahy. Ďakujeme mu za tie roky plné srandy, teraz sú z nás študenti, za ktorých sa nemusí hanbiť. PS1, vy sa smejete, ale je to tak. PS2, zastávanie už tolerovať nebude. PS3 a ospravedlnenky na neskôr do konca týždňa. Romana Artumová. Petra Bachurová. Natália Bošková. Tancuj, vychádzaj, veď ide ti to skvelo, vyrastla si malú dámu, čo sa spáva skvelo. Slovenčinu máš celú paličku, každú spätnú väzbičku napíšeš na jedničku. Na korčuliach dávaj pozor, nech zase nespadneš, usmievaj sa poriadne, netvár sa tak vážne. PS, však už buďte ticho. Dominika Bučoková. Ešte ju nezapisujte, ona ešte príde, opäť zaspala, aha, veď už ide. Je to spáchtoš veľký, cez hodinu tak nenápadne, sklopí hlavu na lavicu, veď spánok vždycky dobre padne. Všetko rieši s kľudom, žiadna písomka ju nerozhádže, veľa toho nepovie, radšej v dobrom sa ukáže. Sedí priamo pred katedrou, to je nikto nezávidí, no veď čo je na tom, aspoň na tabuľu dobre vidí. PS, prepáčte, ja som zaspala. Jakub Cicanič. Nic si nikdy nepíše a predsa všetko vie, z angliny a nosky sem tam ťaháčik použije. Prosím ťa, Jose, asi 1000-krát, skoč ku kaderníkovi a ostrihaj sa, jemu to však nevadí, s vlasmi si on poradí, na futbal má čelenku, je riadne vynaliezavý. Na bicykli každé ráno vlasy krásne vejú, v zime vždy keď treba, hlavu mu zahrejú. PS, Simona, vytlačíš mi ťahák? Patrik Cipka. Patrik Cipka, to je hora svalov, v hlave však toho tiež nemá málo. Majovčan hrdý, veď má byť na čo, ostrihaj riňovky a očisť si sako. Poldeco daj si, nech sa ti netrasú ruky, chlap, čo by vyvalil naraz 2 buky. Cudzie jazyky to je jeho parketa, keď to učiteľka počuje, tak z triedy uteká. PS, zázma ho vráte. Michaela Zurová.
Počuť ju už z diaľky, teda skôr jej smiech, je nezabudnutelný a veľmi smiešný tiež. Viola to nie je len jej postrach večný, no veľmi sa snaží, preto nemá peťky. Ráno vstáva o 5, nech sa to naučí, po 5 minútach hlava na vankúši. So slovenčinou si však veľmi rozumie, predsedkynia triedy, ktorá nás reprezentuje. PS, však pôjdeme do Prokyho. Ivana Ficová. Katarína Gombitová. Vždy má v rukave hlášok svojich zobár. Už od prvého ročníka prirodzená bruneta, prieborná a zohorčivá modelista sveta. V škole sedieť nechce sa jej, stvára samé blbosti, keď už nie učiteľov, tak aspoň Ivanu po zlosti. Celá trieda má u nej zadné vrátka, keď treba ospravedlnenku, na to tu je Katka. PS, kto nejde do školy? Michal Jevčák. Mišo v Tesku zarába ťažké prachy, aby ich potom minul na nové bombardiáky. Za pokladňou drie niekedy aj 8 hodín, školu však ravo stíha, nič ho nerozhodí. Dejepis vie, nosku vie, bude z neho právnik, pozná dobrú srandu, je to chlapec správny. Zaľúbený až po uši, už ani nepije, on je príklad živý, že láska robí divy. PS, mne jedno. Lenka Krydlová. Lenka, blondínka, modelka naša, dá si pod pätky a priam sa vznáša. Robila nám veľmi pekné choreografie, aj keď nejde maturovať z geografie. Ďalšia, ktorá sa Violi bojí, pri písomke ale vždy dobre obstojí. Pozor si dajte na jej pohľad prenikavý a na úsmev, čo vie byť ako beťar hravý. PS, zatvorte okno, je tu zima. Tomáš Kriviančík. Ľavá noha, pravá noha, kľúčka, strela, gól. Nový Messi z dlhoho, čo ľubí alkohol. Ťahákový veľmajster, vždy má aspoň 4. Nebol by to on, keby nevymýšľal dvojzmyselné rímy. Maturita z biolí, maturita z chémie, učí sa on veľmi rád oxidy aj derivácie. Nešetrí peniaze, každý deň podáva tikety, už mohol byť milionár, no vždy mu ujde jeden typ. PS, zacení to tú briletu. Matúš Kryžan. Vždy, keď treba niekam ísť alebo niečo spraviť, Matúš nemá problém, on je do práce zdravý. Matiku vie z celej triedy skoro ako jediný, nestratí sa však ani pri teste zo slovenčiny. Aj keď dolámal si všetky kosti na bicykli, jazdí ďalej, vraj nemôže prestať a baví ho to stále. Často keď si rýhne, je to riadna šucha, pozornosť učiteľov rád otázkami púta. PS, daj mi odkúsiť. Tomáš Matuškovič. Beťárisko, rád navštevuje basketbalové ihrisko. Iba s úsmevom do triedy chodí a kopec zábavy so sebou vodí. Kamarát on s každým dobrý je, stále nové boty kupuje. Šiltovky a košierky nosieva a s modrými očkami sa na nás usmieva. Herecký talent on veru má, v anglickom jazyku vyniká. Skladá verše vodne v noci, bude z neho raz kto si. PS, však ja som bol ticho. Mikalčák. Traktory a vlečky, tiež tu jeho záľuba, treba sa však učiť, veď sa blíži matura. Tomáš to je futbalista, pravá strana obrany, žlté karty dostáva, nemá žiadne zábrany. Preklína geografiu, uteká z nej rád, asi si myslí, že má vedomosti akurát. Nižná Sitnica to je jeho rajón, parobkov jak on tam je málo.
málo. PS. Poď sa do Dumy. Simona Pristašová. Simona sa veľa učí, preto dobré známky má v slovenčine, v diepise a aj v noske vyniká. Po nemecky šprechuje úplne ako divá, má len dobré vlastnosti, je múdra a milá. Keby nemala uši, tak má úsmev okolo celej hlavy, veď za 4 roky užila si dosť zábavy. Založí si ruky a počúva len potichu, akú sme to vytvorili o nej peknú kroniku. PS, dobre, ja vám to preskenujem. Brzda, zase gumy pištia. To je predsa Marko, žiaden gadžo z učilištia. Zo školy upeľuje rovno do Dumy, minie tam všetko, eurá aj koruny. Z violy vie toho dosť a keď mu niečo nejde, spraví si on ťahačik a obava ho prejde. Podielky sú preňho ťažké, hlava stále bolí, zbehne rýchlo do bufetu a je ako nový. PS. Cipána, ja som mal taký ťažký víkend. Ivana Straňáková. Ivanka je taký pohodový typ, do školy sa chodí hlavne zabaviť. Nikdy sa neučí a predsa len má len jednotky, akýkoľvek test napíše celý do bodky. Občas si však posedí rada aj v Dune, s Katkou vyrušovaním prechádzajú ľudia. Vytlačí a oskenuje čokoľvek, čo treba, maturita to nebude pre ňu žiadna veda. PS, Katka, poď hrať. Marián Cuker. Mocný chlop, ďalší parobok z Ivžej Sitnice, na východe pozná všetky pekné tanečnice. Za prestávku dokáže zjesť kľudne aj pol chleba, učitelia vravia, že keď sa vtedy, keď nie je treba. Má veľmi rád ľudovky, pretie on má slabosť, ale zase angličtina nerobí mu radosť. Violu s chémiou sa však učí vždy, nikdy nemá čas, preto si nerobí úlohy. PS. Blbé, čo? Simona Šupiáková. Simonka, tá je najmenšia zo všetkých a nepomôže jej ani keď si dá opätky. Vie výborne slovenčinu, v tej sa jej vždy darí. S Myškou už dávno zistili, že smiech je zdravý. Geografia je jej najobľúbenejší predmet, hlavne keď pri odpovedi veľa toho nevie. Pešo sa jej nechce chodiť, je trochu lenivá, Simonka z Mája, čo by sa všade len vozila. PS, Myša, daj mi vodu. Antónia Treščáková. Tonka má futbal v krvi už od malička, na ihrisku je zvýšť veľká bojovnička. V škole je to rovnaké, snaží sa čo najviac, je z ňou kopec srandín, občas vie byť vážna. Vymýšľa stále nové grimasy a hlášky, na ktorých sa potom smeje úplne každý. Tonka z Dlhého je milá skromná kočka, vždy keď sa usmeje, tak jej že zažiaria očka. PS, nemáš na čo jesť? Ďakujeme 4. A.